Predtým, než sa vydala, bola pekná, veľmi dobre spievala, stala sa populárnou. Zo strany mužov bol o ňu veľký záujem. Ona bola okrem iného aj spevačka, ktorá ako prvá nahrala. Jednak do rozhlasu a potom na platne niečo také, ako je teraz ten žáner, že tanečná hudba. Tam pred kasárňou, blízko veľkých práv. A to bola veľmi známa nemecká hymna, ako vojnová. Kedy si to chcel spievať, keď to veselí a že mu povedali, a čo si ty ženská, že chceš takúto piesen spievať? Príď, až skončí deň, ja krásli li marli. Bola pekná, príťažlivá, šarmantná, vedela reči, bola talentovaná. Si predstavte, že ona mala okolo 44 rokov, 45, keď vlastne prestala hrať. To ju muselo veľmi bolieť. Tá veselosť z nej všetko vyprchalo. Keďže podala hodnotné poznatky pre štátnu bezpečnosť, bola jej vyplatená odmena vo výške 200 korún. To je úplne téma jednej slávnej herečky, ktorá skončila až v tej pokladni.